Ahoj, vítam vás z ďalšieho videa a je to taká informáčka o tom, že už viem strihať videa, konečne. Takže mohol by som vám to ukázať, ukážem vám to za chvíľu, takže je to na princípe, že vytváram toto video cez iPad, do iPadu som si stiahol YouTube Capture, takže už aj tie videá budú mať nejaké tie strihy, keď sa niečo nepodarí, nebudem všetko nahrávať znova, iba to zaberám miesto. Takže ukážem vám taký menší strih. Ako sa vám to páči, čo? Ja si myslím, že super. Je to tak, že toto by bolo asi všetko, čo som vám chcel povedať. Takže budú tie videá o viac kvalitnejšie, budú nejaké videá aj so Samom, aj z Jajo.sk a budeme hrať aj League of Legends, ako včera som ho povedal, že? League of Legends. Takže budú aj nejaké let's play, by sa podarilo urobiť. No a to by bolo asi všetko, takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, poprípadne odber a ahoj!